Čaute, predstavujeme vám novinku odseky. Je to model 2025 Topánky Comet 2. Krátke predstavenie, ľahký odolný materiál mikrofiber, spevnené špičky, spevnené holenie, spevnené päty, takisto chrániče členkov. Čo je dôležité, vystúženie pri radení, takže malo by to niečo vydržať. Takisto je tam samozrejme certifikácia na cesty. Chrániče level 2. Čo sa týka vetrania, odvetranej predná časť, odvetraná zadná časť, je to rozdiel oproti modelu 24, tie tam vetranie nemali. Takisto, čo sa týka obúvania, tak je to úplne super, na čo som prišla hneď pri skúšaní. Odzipsujú sa obidve časti, ľahko sa tam nohy nasunú a vlastne celá táto časť je nepremokavá z jednej z druhej strany. Mäkká priedušná počívka, sedia úplne skvele. Vyskúšať, kúpiť, jazdiť. Sledujte nás na Facebooku, Instači či YouTube a ak ste tak ešte neurobili, je vhodný čas dať like a odber, za čo dopredu ďakujeme.